Čaute, volám sa Laura Van Dalen, pochádzam z Holandska, žijem už veľmi dlho na Slovensku, v Košiciach. Naposledy som hrávala v Šamoríne, cez leto si spríjemňujem leto návštevou Basketlandu a trénovanie takýchto chlapcov napríklad, čo je momentálne moja skupina. O basketlane som sa dozvedela od mojich kamarátov, trénerov, spoluhráčov, ktorí tu chodili už niekoľko rokov predtým a veľmi ich to bavil, mali neskutočne veľa zážitkov. Tak som sa rozhodla, prihlásila, prišla som, dostala som skupinu mladých, nádejných basketbalistov, ktorí sa chceli niečomu priučiť, chceli zažiť niečo nové, nájsť si nových kamarátov, keďže tu sú detská z celého Slovenska. Tak sme tu prežili krásny týždeň, po ktorom sme si odniesli neskutočne veľa zážitkov a nových skills. No a po roku som sa rozhodla, že sa znova vrátim, vyskúšam možno nejakú inú skupinku. Momentálne som si vyskúšala chalanov v puberte, je to neskutočná zábava. Áno, musíš cikať, dobre, bež, takže aj takéto problémy tu riešime. Ak ešte stále váhate, alebo chceli by ste vyskúšať niečo nové, tak už neváhajte, spravte ten krok, prihláste sa na Basketland, príďte, vyskúšajte a uvidíte, že to neľutujete. Čaute.